Kúpiť nejaký kvet. Čo ti šibe, aký kvet? Aký kvet? Kúp je taký, aký máš s ňou v mysli. Tak toho, aby som jej kúpil kaktus. Servus. Čo, po tréningu? Ale hej. Si nejaký zničený, nie? Ale chalani, Potter ma chce dať na nejakú sprostú anglickú univerzitu, tam, kde brácho chodí. Ale on to nechápe, že ty tu neni môj syn. A ja by som musel kvôli tomu nehať fotbal. Jasne. A ináč, chalani, Janka, tá holka, to je žena, čo? Len keby ťa chcela, čo? Janka! Došok, to sa dá veľmi ľahko zariediť. Ale žáma, ale to je tvoje domáce vecičky, vieš čo, ja neviem. Prosím ťa, vyber trochu, nie? Ale... Počujem. Odo mňa novinka. Fakt, bracho, nasypeš jej to do pivečka, do kofolky a bude len tvoja. Fakt, z mojej kuchynky. No, že sa ja dám na toto nahovoriť? Však mi ver trochu, nie? Fuj to, kvalitka, čo? Kvalitka. No, neviem. Tak uvidíme, no. Viete čo, chalani, musím už bežať, jo? Takže sa, kámo. Však sa vidíme v Infinity, ne? Čau, maj sa. Tak. Možno, uvidíme. Servus. Počuj. Vážne to funguje? Ja neviem, však uvidíme, ne? Zatancujeme si? Keď netancujem. Sorry, nevedel som, že si telo.
Prečo sa pozeráš po iných babách? Ja ti nestačím. Miláčik, kebyže mám iba teba, tak by som sa cítil ako Adam Ray. Ďakujem. On tiež nemal na výber. Bože, sami alkohol. Veď alkohol má dokazateľne negatívnu vplyv na cerebelu. A čo spôsobuje destabilizáciu koordinačných zmyslov. Zvyšené triglyceridy a palmárny eritrémat. Helgen, ukľudni sa. Debila, o čo sa stále snaží. Počuj, je mi to, lebo idem na vecku. Čau, ideme sa na vecku? Podiel by si nemám nezadnúť. Výpadni, nemám na vecku. Počúvaj, Majoke, nefilozofuj tu, napísa ako tancovať. Povedz mi. Povedz mi. Kokos, inak som sa zlakla. Ty čo tu robíš? Poď, ideme. Kokos, je mi nejak zle. Ale, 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 pozrime, že koho to tu máme. Na čo sme sa dohodli, ne? Gamba, ja som teraz čistý. A to je koho problém? To je môj problém? Hej, Bila! Alebo je to tvoj problém? Sorry, Bila. To čo, Bilo? Čo ty robíš? Chyťo! Idioti, chyťo! Chce náspäť svoje hlave! Bila! Hej, kráska, myslíš, že by som mal u teba šancu? Akože ty? Ale hej, ale si až druhý v poradí. Čo? A kto je ten prvý? No veď hoci kto iný. Kde? Povedz, dáte to. Kašli na to, však on sa ukáže. Neviem, či si to uvedomujete, ale keby sa eliminoval počet stranických zariadení, v ktorých na každom stole majú meny, znížil by sa počet zotnutých stromov. De facto by došlo k exponenciálnemu nárastu obsahu oxigénu v atmosfére. Prestaň už konečne volať. Pôjde. The notebook stál 6 stoviek! Sorry, fakt, prepáč. Ja som nechcel, ja som sa... Tu som sa na chvíľku otočil aj... Čo bolo? Prepáč, fakt, ja ti to zaplatím, sorry. Kamo, kde si toľko? Veď už je 7. Kamo, skôr 7. 7?
majú? Čo? 7? Si nejaký drahý, nie? Máš iba 6 minút. Už máš iba 7 minút. Máš 6 minút. 7. 7. 6. 7. 7. Prosím. Lucia, príď prosím ťa, stav tvojej mami je vážny. Prevezli ju do nemocnice. Čo? Čo sa deje? Prídi, musím končiť. Keby sa eliminoval počet stranických zariadení, v ktorých na každom stole majú meny, znížil by sa počet zotnutých stromov. De facto by došlo k exponenciálnemu nárastu obsahu oxigénu v atmosfére. Prestaň už konečne volať. Pôjde. Stoj! Kamo, si v pohode? Bude to 5 eur. Čo? 5? Si nejaký drahý, nie? Vieš čo? Mne to dneska asi šibe. Ja musím ísť. A čo? Čo bude dneska? Nejaký zvýhať? Ten notebook stál 600! Sorry, fakt preplač. Ja som nechcel, tu som sa na chvíľku otočil aj... To kde si toľko? Veď už sú dávno 3. Sorry. Už 3 minúty tu na teba čakám. Veď prepáč. Bože, tá krava mi z tej matiky zase dala 3. Bože, čo to so mnou je? Zase ten blbý sen. Už mi z toho preskakuje. Možno sa mi to už ani nesníma. Lucia, čo sa deje? Počúvaš ma vôbec? Denisa, poštím ma. Čo? O čo ti ide? Rýchlo štipni ma. Au, je tak silný. Čo sa deje? Denisa, vieš, že snívajú sa mi sny a sú sny? Aké sny? A sú v nich veci. Aké veci? Vieš čo, kašli na to. Poď, čo? Ideme nakupovať. Nie, Lucia, povedz mi, čo sa deje. Nechala som veci pri bazéne. Tu máš. Ďakujem, poďme. Lucia, počkaj, taký jeden chalán mi hovorí, že sa mu máš ozvať. Aký jeden? Ktorý jeden? Však normálne sa vyjadruj. Veď ti teraz. Čaute, slečni. A som jednu zdali, sme radi videli vo vode. Čo vy na to? Anika, čau. Ahoj, Martin, počkaj, my ideme teraz na zmrzku. Tak, krásne holky. Inak, spolí sa na tú Zuzanu. To je baba na zahriate, čo? Sa na ňu pozrieš, hneď si račne teplý. Ty vole, to je teplo. Nie je teplo, máš pravdu. Fú, 29 stupňov. No, za 29 minút som tam. 29? No. Riadne páli. Poďte vraši, za 29 minút stichávanie. Ideme za tými bábami? Poď, môžeme ich pozrieť, ideme. Poď. Babi, my ideme do vody, zatiaľ sa majte. Čaute. Čaute, babi. Čaute, kočky. Neviete na to, koľko hodín? Je 1 hodina. A 29 minút. Dívaj sa. Hej, Milan, stoj! Si normálny! Sorry!
Podívaj sa. Keď ti poviem, tak sa umí do strany. Čo? Teraz! Určite. Debil si normálny! Počkaj, chápem to dobre? Tebe sa jeden deň niečo sníva a na druhý deň sa ti stane presne to isté, to čo je za kravina? No, mal som dva sny, dve situácie, proste realita, sen. Jedna situácia v kaviarni a druhá na kúpalisku. Sníval sa mi sen o tom, ako kamarátka na mňa letí so zmrzlinou v tom sne. A druhá situácia v reále, boli sme na plavarni, to isté, ja som sa jej proste uhol a tá zmrzlina nedopadla na mňa, ale dopadla na Alena. Počkaj. A predstav si situáciu, že v tom tvojom sne pôjdem na rande s nejakou kočkou. Nie, počkaj. A ty mi môžeš rovno zistiť, že či sa jej dostanem do postele alebo nie. A keď nie, tak jednoducho s ňou nebudem strácať čas a pôjdem rovno na druhú. Chápte? Ty si zlatá baňa. Tomáš, ale ty to nechápeš. Ja tie sny nedokážem ovládať. Počuj, Tomáš, ale niečo na tých snoch je zvláštne. Čo? Mne sa sníva... Snívajú sa mi sny s číslami. Hej, Milan, stoj! 90, 60, 90. Počuj, ej, chalani, nevideli ste tu Milana? Tam išiel. Milan! Počuj ma, kašli na to. Ja ti večer už musím vidieť, to ísť. Večer ti pošlem jej Facebook. Chápeš? A poprosím ťa, pozeraj sa na ňu aspoň tak trošku, 15 minút. Potom mi povieš, čo bolo v tom sne, okej? Okay? Musím už ísť, čauko. Ale Tomáš! Čauko, kakelku! Moje nervy. No, ty to nesky čo? Ja ešte celkom povedal. Takto spočujem, takto to všetko som vydal. Ale. Pozrime, že koho to tu máme? No. Ja, Gamba. Čo ty, to čo bolo ten piatok? Nie, ja ešte tie peniaze nemám. Jak nemám? On ich nemá. Jak nemám? On ich nemá, tak vieš čo, za ten piatok mi dáš ešte o 20 viacej, he? Áno? Haha, aby som nebol taká svina, ne? Tak máš na to 3 dní. Tam. Teraz fungovalo. A to, ako to niečo musí byť? Počuj, Jamal, to ako... To čo si mi dal? Dneska normálne. O pol tretie ráno, 2:30. Sused začal mi zvoniť do bytu. Klopal tam, vyzváňal. Ale našťastie ma nezobudil. Trénoval na bubny. Jamal, čo si mi to dal za prášok? Veď to je to možné, aby mi z toho tak šíbalo? Čo si dofajčený alebo čo? Nie, to... Ja som dofajčený. Jaký prášok? A ja aj prášok? No, však dal si jej to do toho napoja, ne? Áno, ja som jej to tam dal. Ale však ja som sa predtým z toho nadýchol. Keď som skúšal. A proste mne... Teraz to úplne šibe. Ja neviem ani čo v tom je vlastne. Jak to, že nevieš? No, ja tu mám takého typka. Jamal! No, čo ja viem, tak on predával v Crazy Shope a sa to volalo, že Amorov prášok, tak som sa na to namotal. Som myslel, že zbalím nejakú holku na to, vieš? Videl som už dlho sám. No Jamal, ja ťa zabijem. No, pohodičke, brako. Čo, malo to nejaké účinky? Mám z toho zvláštne sny. Sny? Ty vole. Ty, ja som dal pade za sny. A to preto, že si jej to nasypal do toho napoja. No však ty si mi povedal, že je to mám nasypať. Tak som jej to nasypal. Fakt? Počám, ale ja ťa... Prepáč, počkaj. Ten typek mi povedal, že to má... Niečo spoločné s adrenalinom. A jaký adrenalin? Čo ja adrenalin? Ja neviem, čo ja som chemik. Viete čo, kalani,
Ja musím bežať, idem si niečo zistiť. Tomáš, my sa vidíme, Jerry sa za 15 minút. Čau. Ty vole, mu z toho prášku úplne šibe. Neviem. Ale my normálni by sme si mohli zadžamovať, ne? To je nápad. Počkaj, dám si Helia. Ahoj, mami. Dobrý. Čo si máš? Prišiel som na to. Na čo? Adrenalín. Adrenalín? Proste, vieš, čo ak tú drogu niečo posilňuje, alebo katalizuje ju adrenalín, alebo niečo. Proste, utekal som pred gambovými chlapmi a vieš, ja si myslím, že to je dosť adrenalinové, nemyslíš? Hej, a ty si myslíš, že týmto to všetko začal? Jasné, jasné, nepamätáš sa, Jamal, Ravel, no, adrenalín. A ty máš nejaký plán? Jasné, poďme niečo ukradnúť, alebo... To je jedno, poďme na tie motokári. Nie, radšej my myslíme niečo... Radšej sa spýtaj tejto kočky, či sa s tebou nevyspí. To máš menšie riziko a menšiu imu na zdraví. Chceš vidieť ukážku? No tak... Sledaj. Prepačte, slečna. Nemáte mi náhodou v nohaviciach zrkadielko? Čo, prečo? Lebo sa vidím vo vašich nohavičkách. Idiot. Čo si hovoril o tých motokárach? Bože, už je 6 hodín, za 6 minút pôjdeme, tu je ale nuda. Pošťam si krém, koľkátka to je? Asi 6, neviem. Vieš čo, kedy si naposledy spravila niečo adrenalinové? Napríklad skočila by si z lietadla? Ne, na to nie som, ja som skôr kľudný človek. Ja nie som na také vyšinuté... Si Bojko. Nie som Bojko. Si Bojko. Nie som. Bojko. Tak sa dívaj. Ja neverím, skoro si ma tam nechala. Ale veď si za to môžeš sama. No veď trochu adrenalínu nám nezaškodí. Mne sa dá už spať. Dúfam, že sa mi nebudú zasnívať tie sny. A čudný sen som mal, yeah. A počas dňa sa čudujem, že presne tak sa stalo. Neviem prečo, neviem za čo a neviem prečo mne. Všetko plní sa do bodky, je to na najvyš divné. Vidím to čísla, ale nebudem sa nabalovať. Za 9 minút, normálna? Čau, 9 minút, čau.
To není normálne, dobre, za 9 minút budem tam. Veď áno, 9, stíham, ahoj. Prečo práve tvoju tvár, k tomu tie čísla, ktoré nechápem a neviem na čo. A ešte musím vyriešiť tie dlhy s hentým strážom. Musíme sa stretnúť a všetko toto prebrať, spoločne to vyriešiť a hlavne sa nevzdať. Získať život ako bežní ľudia stále majú. Veci nie sú tak, ak sa na prvý pohľad zdajú. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Zase im nás dnes pôjdem na rovnoči? No, veď uvidíme, neviem, či sa mi mohla dosť. No, za 17 rokov sa mi toto ešte nestalo. Ja fakt neviem, čo mám robiť. Tak ho skús zavolať normálne teraz. Zavolaj. Ale ja neviem. Koľko to vás na to malo sa? Niečo nás spája, to viem ja, to vieš ty. A preto teraz ti venujem každú chvíľu. Chvíľu ma drž pevne, nech načerpám novú silu. Nech všetci vedia, že to zvládneme a pôjdeme. Že otrhnuté reťaze sme zakopali do zeme. 9. Že sme dvaja hlavou hore, ktorí sa neboja. Že sme dvaja, ktorí vedia, že to pevne stoja. Sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím to podľať. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím to podľať. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím to podľať. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a zaujímavejšie, ako som si myslel. Čo? Ty máš úplne preskočilo? Nie, poď, musím nájsť Janku. Nie, počkaj, čo? Čo? Potrebujem nájsť Janku. Kde si ich videl? Kde sú? Ale, čo chceš, baliť? Snívalo sa ti, že ju zbalíš a teraz sa už neodkopne, že? Ježiši, nie, pre Boha, ja potrebujem Luciu. Mal som s ňou sen, že prišla za mnou a že mi vravela, že si ju mám nájsť. Tak, to je Lucia pre Boha. Dobre, fajn, chábo, tebe už toho načisto hrablo. No, ja neviem, kde sú, išli okolo mňa, keď som išiel dole, však im zavolaj. Boha, myslíš si, že som taký blbec, že by som tu behal po parku, jak zmyslov zbavený, dôveril sa s tým tebe
A potom by ma napadlo, že jej môžem zavolať na mobil? Dobrý, nie. Poď, sú hore. Čo robíš? Čo? Pekné tričko, však? Tebe už úplne šíbe, to si máte žil svojich znov. Tam, Lucia, ja neviem, čo mám povedať. Tak, ja to poviem ja. Nie, nie, ja to poviem. Alebo povedz je to ty. Ukludni sa. Ahojte. Ahoj, Lucia. Marek mal s tebou sem. No, vieš. Fakt? A ja vlastne chcela som sa s tebou rozprávať. Fakt? Lucia! Vlastne vôbec sa nepoznáme, nechápam, prečo sa o tom bavíme, je to celé smiešné. Aj ty máš sen s číslami? S číslami? Nechce ich, poďme pozrieť ďalej. No ahoj, Janka. Halúzi sa ťa nevznímala, ale je zrazu tu, ako keby s ním vedeli predpovedať. Čo sa predpovedá? Má byť pekné počasie? Potrebujem sa ešte doopalovať, nech sa mi nedá. A inak, vy čo hľadáte na babskom oddelení? No, vieš. Pekné tričko a tak. Poďme, potrebujem ešte kúpiť kvety. A nechceš kaktus? Takže tebe sa snívajú tiež rovnaké sny, ale v realite nevidíš žiadne číslo? Áno, chápeš to? Zrovna nám dvom? Tak ako úprimne, viem prečo mne, ale prečo tebe? Prosím. Vieš, hodil som Janke vtedy na diskotéke omamnú látku do napoja. Ty si chcel nadrogovať moju kamarátku. Ale nenadrogoval. Tak si nadrogoval mne, nie je to jedno? Parádička. Tomáš? Ty odkiaľ lezeš pre Boha? Ľahko zarobené peniaze. Ježiš. Ľudia veria v svoje šťastné čísla a myslia si, že vyhrajú celý jackpot, ale stávkovanie. To je raj. No čo vy dvaja? Už ste vyriešili tie svoje veštecké sny? No, Lucia, počuj, čo si ty mala za čísla v tých snoch? 6 za 1, myslím. No vidíš to, 6 za 1. Ja som mal, sa mi zdá, 7, 29 a... A Lucia, ty sníš adrenalinové nespravila? No, naposledy som hodila do vody pláčika. Sakra, fakt. Myslela som, že to prestalo a potom boli všetky sny späť. Takže to máme všetky čísla? Nie, myslím, že tam bola ešte 17. Dobre, 6 čísel. Kde sa to dá využiť? Kde sa to dá využiť? Kto tu je viac mimo? Chceš nadrogovať Janku, ale nadroguješ mňa. Obom sa nám snívajú blbé sny s blbými číslami, ktoré mi z nejakého dôvodu prestanú, ale potom sa vrátia späť. No, lebo si zažila niečo adrenalinové. A potom sa mi v sne zjavíš ty. Mám ťa nájsť, lebo chceš moje čísla a chceš ich vsadiť? To síce nepovedal, ale dobrý nápad. Och, iba tu strácam čas, už dávno som mala ísť za mamou. Lucia, počkaj! Čo ak je to osud? Aj ty predsa potrebuješ peniaze! Ženy. Daj si! Tak čo? Čo si to robila, pokiaľ som ho preč? Nerieš. OK. No dobre. Tak. Rozdáme si to? Myslíš, že je na to vhodná chvíľa? Isté, že. Tak OK. Poďme na to. Kokos, už sú tri. Kde je ten ovládač? Hra o 2000 eur pokračuje a výherné čísla pre tento mesiac sú 8, 1, 17, 7, 29 a 9. Čo sa deje? Mama, tá operácia bude stať viac, ako som myslela. Ak to nezaplatím, ja neviem, čo budem robiť. Ale máš svoj podiel, 1000 eur. A ty to vôbec nechápeš, potrebujem minimálne raz toľko. Musím odísť, prepáč. Ahoj. Tak, ahoj. Kokos. Som bol tak blízko.
obudím a čudný sen som mal. A počas dňa sa čudujem, že presne tak sa stalo. Neviem prečo, neviem za čo a neviem prečo mne. Všetko plní sa do bodky, je to na najvyšš divné. Vidím tom čísla, ale nebudem sa nabalovať. Treba to riešiť, preto treba ľudí zachraňovať. A preto robím všetko, preto nech to klapne. Musím to dokázať, nevzdávať sa to fakt ne. Tak možno je to priklatie a možno dar. Prečo videl som tam teba, prečo práve tvoju tvár. K tomu tie čísla, ktoré nechápem a neviem na čo. A ešte musím vyriešiť tie dlhy s hentým zrážom. Musíme sa stretnúť a všetko toto prebrať. Spoločne to vyriešiť a hlavne sa nevzdať. Získať život ako bežní ľudia stále majú. Veci nie sú tak, ak sa na prvý pohľad zdajú. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Dneska stretli sme sa a všetko sme prebrali. Neprichádza do úvahy to, že by sme prehrali. Aj keď priznám sa, bol som trochu mimo. Nečakal som vlastne, že mi zmeníš celý život. Nečakal som vlastne, že sa spoja naše cesty. Niečo nás spája, to viem ja, to vieš ty. A preto teraz ti venujem každú chvíľu. Chvíľu ma drž pevne, nech načerpám novú silu. Nech všetci vedia, že to zvládneme a pôjdeme. Že otrhnuté reťaze sme zakopali do zeme. Že sme dvaja hlavou hore, ktorí sa neboja. Že sme dvaja, ktorí vedia, že tu pevne stoja. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem, kde a kedy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Toto je soundtrack novému filmu Sen budúcnosti, brachy. Bol to sen budúcnosti, čo zasa mi zdal. Viem, čo sa stane dnes, ja nestojím popodial. Viem, čo sa stane dnes a preto to treba zmeniť. Veci sa menia, ja viem. Hej Milan, stoj! Vole, volá sa vôbec Milan? Sen budúcnosti.